Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript a využívame pri tom stránku JavaScript Info. Čo nemôže robiť JavaScript v browseri v prehľadači? Schopnosti JavaScriptu v prehľadači sú obmedzené kvôli užívateľovej bezpečnosti. Cieľom je zabrániť zlým webovým stránkam, aby mali prístup súkromným informáciám alebo aby mohli poškodiť užívateľové dáta. Príklady na takéto obmedzenia sú: JavaScript na webovej stránke nemôže čítať ani zapisovať do ľubovoľných súborov na pevnom disku, kopírovať ich alebo spúšťať programy. Nemá priamy prístup k systémovým funkciám operačného systému. Moderné prehľadače povolujú prácu so súbormi, ale táto práca so súbormi je obmedzená a umožnená iba vtedy, keď to užívateľ povolí. Napríklad môže preniesť užívateľ súbor do okna prehľadača alebo môže vybrať pomocou input značky. Sú to spôsoby, ako pracovať s kamerou alebo mikrofónom a inými zariadeniami, ale všetky tieto spôsoby vyžadujú výslovné povolenie užívateľa. To znamená, nie je možné, aby JavaScript tajne využíval webovú kameru, pozoroval okolie a posielal informácie do NSA. Rôzne záložky okna, čo obecne nevedia jeden o druhom. Niekedy vedia to vtedy, keď jedno okno používa JavaScript na otvorenie druhého okna. Ale aj v tomto prípade JavaScript z jednej stránky nemôže pristupovať JavaScriptu z inej stránky, ak prichádzajú z rôznych domén, ak používajú rôzne protokoly alebo porty. Hovorí sa tomu politika rovnakého pôvodu. No, aby sme toto obmedzenie obišli, obe stránky musia obsahovať špeciálny JavaScriptový kód, ktorý má za úlohu spravovať výmenu dát. Toto obmedzenie je opäť v prospech užívateľa. Stránka z adresy http ľubovoľnostránka.com, ktorú si otvoril užívateľ, nemôže mať prístup k stránke otvorenej na inej záložke, napríklad stránke gmail.com. Nemôže teda kradnúť informácie z tejto stránky. JavaScript môže ľahko komunikovať cez sieť so serverom, ale iba s tým serverom, skadiaľ pochádza súčasná stránka. Ale jeho schopnosť obdržať dáta z iných stránok, z iných domén je obmedzená. Je to síce možné, ale je tu nutné explicitné povolenie v HTTP hlavičkách. Opäť je to kvôli bezpečnosti. Takže je povolené, aby JavaScript pristupoval k serveru, skadiaľ tá stránka pochádza, ale jeho prístup iným stránkam je obmedzený. Takéto limity neexistujú, takéto obmedzenia, ak JavaScript sa používa mimo prostredia prehľadača, napríklad na servery. Moderné prehľadače tiež umožňujú inštalovať pluginy rozšírenia, ktoré môžu rozširovať povolenia pre JavaScript.